väzenie posilní človeka vo viere a aj tých, ktorí sa za nich modlia, pretože to je istá forma prenasledovania, o ktorej hovoril Pán Ježiš, že to bude. A to znamená, že aj cesto nás chce previesť a chce, aby sme boli duchovne silní. Keď máme úplnú hojnosť, nič nepotrebujeme, tak mnoho ľudí odíde od Boha. Ale keď sme pod tlakom, tak vtedy to najlepšie ide z nás. Vo väzení som už bol, to už poznám. A čo, mi môžete vziať život? Pošlete ma do slávy Božej. Urobíte so mňa martýra. Ja nemám strach z vás. Tak zrazu bol celý červený, vypol nahrávanie a povedal, choďte. A už ma nikdy nezavolali. Jednoducho som pochopil, že keď sa nebojíme, tak nám nemôžu ublížiť. A ako ste sa dostali psychicky cez ten ťažký zážitok väznenia? Odpustil som.